našej chate takéto hnusné počasie a už sa chystáme do Saudskej. Väčšina ľudí tu vyzerá byť Saudov, celé lietadlo takmer, a tam už bude o 28 stupňov teplejšie ako tu. Tak už sme pristali v Riade. Pasovka bola inak úplne v pohode, takmer žiadne otázky, za 3 minúty sme boli vybavení. Víza tu stojí inak celkom dosť, 100 €, ale máte v tom aj poistenie a sú viac vstupové. No a teraz už ideme úplne novou chodbou k metru, ktoré je otvorené 5 dní iba, tak uvidíme, či to už funguje tak ako má. No a lístok na metro sa kupuje neuveriteľne jednoducho, stačí priložiť platobnú kartu a idete ďalej. Toto riadske letisko je také obrovské, že aj stanice metra sú tu až 4. Letisko má inak 375 km² rozlohu. To metro vyzerá skvelo. A lístok stojí iba euro. A tie priestory sú obrovské. No tak ešte to tu nemajú také vyladené, lebo došli sme na jednu zastávku metra a zrazu sa metro začalo vrácať naspäť, aj keď sme boli ešte len na začiatku trasy. A museli sme vystúpiť, niečo zjavne nefunguje. A uvidíme teraz, ako sa dostaneme do mesta. Ale že vraj od ďalšej zastávky to funguje, tak si to prešlapeme. A odtiaľ by sme sa mali dostať, kam potrebujeme. No ale aspoň si môžeme pozrieť túto najznámejšiu budovu v Riade. Aj s parádnym laserom, ktorý ide až mega ďaleko. Prešli sme asi 3-metrové zastávky ďalej a tu už vyzerá, že odtiaľ toto opäť funguje. Takže dostaneme sa asi. Tak už sme na obytku u Mohameda. Je to človek z couchsurfingu a ešte nás bol zobrať na metrovej stanici a takéto fajnové ubytko. Mega postele veľké. A samozrejme je to zadarmo, keďže to je cez couchsurfing. Ale sprcha je tu tak na saudsky. Tuto diera na záchod a sprcha tu. Máme tu hneď akčné ráno. Objednali sme si Uber, ale vyzdvihnutie bolo tak o 20 minút a potrebujeme sa dostať rýchlo na vlakovú stanicu. Celkom problém, tak sme tu pobehovali tak 15 minút po okolí a hľadali sme nejaký odvoz, ale nič sme nezohnali, tak nakoniec sme počkali. A tak sa na to stihneme, uvidíme. Predpokladáme príchod, budeme mať pár minút pred príchodom vlaku a tam sa musí prísť skôr, to nie je ako na železniciach u nás, tak som vedel. No musíme si zvyknúť, že v Saudskej trvá všetko tak trošku dlhšie a vlak sme teda nestihli o pár minút, tak teraz si znova voláme Uber a skúsime aspoň na autobusovú stanicu sa dostať a dúfam, že stihneme aspoň autobus. A tak musíme si kúpovať nové lístky, takže to nepoteší. Pri stanici je blízko Nesto hypermarket a takéto raňaječky fajnové si dávame. Takže 2,50 za 4 takéto kúsky dokopy. Vajíčko tam je, kopec zeleniny. Tak už sme na stanici, našťastie včas a kúpili sme si ešte v supermarkete aj takýto ovocný šalát za nejaké euričko a niečo a je to fakt, že kvalitné, dvojdňová záruka. A celkovo potraviny sú docela lacné, podobne možno ako v Emirátoch. A na to, že majú teda platy okolo 2500 €, tak si tu asi žijú celkom dobre. A počas 6-hodinovej cesty do Damamu máme aj takéto výhľady na klasickú pieskovú púšť. Tak takto sa vezeme 6 hodín. 6 hodín už takto ideme v autobuse po úplne rozbitej ceste. Práve vchádzame na most do Bahrajnu, ktorý meria 23 km a je tu aj s nami pakistánsky spolujazdec. No ale čo sa nám medzi tým stalo? Došli sme do Damamu na stanicu a pýtali sme sa, či si môžeme kúpiť lístok do Bahrajnu. Povedali nám, že žiadne autobusy nechodia. Ale potom sme sa pýtali pri okienku ešte a povedal, že z inej zastávky idú, tak sme išli tam Uberom znova. A na tej druhej zastávke nám povedali, že
v podstate to, čo na internete neplatí a že chodia nejaké malé auta, tak sme išli takýmto malým autom. Ako nie je to až taká veľká cena. Sranda, že túto pánko pred nami nám hovoril o sebe a má vlastne 3 deti a je nezamestnaný. Tak to by prišlo celkom zaujímavé, že ako vlastne môže uživiť rodinu, ale že otec a brat mu pomáhajú a on takto išiel na výlet do Saúdskej Arábie aj do Bahrajnu. A cez hranice sme sa dostali úplne v pohode. Tá posávka bola jak nič. Víza nejakých 12-13 eur a už sme na obytku v takomto hoteli. Teraz sa nachádzame na hlavnom súku. Kopec obchodíkov. Kúpili sme si takéto sladkosti. Tak som zvedavý, jak to bude chutiť. Z ubytka máme takýto pekný výhľad priamo na bahrajnské mrakodrapy. Bahrajnská vlajka. A som naozaj prekvapený, aký rozdiel je medzi Bahrajnom a Saudskou Arábiou. Je tu aj kopec cyklistov, je to tu také indické oveľa viacej. Pretože je tu 60% migrantov. No a takéto parádne raňajky máme. Všetko možné. Na rozdiel od Saúdskej Arábie v Bahrajne je dovolené praktizovanie aj inej viery, ako je islám. A teraz sa nachádzame v chráme Krišnu, hinduistický chrám, a je to tu také veľmi indické. Tu sme sa museli vyzuť. Dokonca aj tuto na stene to máme potvrdené, že Little India je Bahrajn. Je to tu sám Ind, no. No a keďže je teplo hneď od rána, tak ideme sa ráno kúpať cez takúto štvrť plnú rozostávaných mrakodrapov. A už sa nachádzame na peknej pláži celkom. Aj keď sú tu nejaké odpadky. A nachádzame sa na novom ostrove. Je tu veľká výstavba nových mrakodrapov. A celkovo má Bahrajn až 33 ostrovov. Toto je teda umelý ostrov. كل جماهيرك حبنا لك ما ينوصف من كل مكان متابعينك اي وينك وين بحريني دايم رافع. Toto je Bahrajn World Trade Center. Celkom vysoké budovy a sú tam 3 veterné turbíny, ktoré vyrábajú elektrickú energiu pre budovu. شوفه شوفه يلعب كوره أشهد أن لا Tejto mešity dopadla nakoniec celkom inak, ako som čakal. Boli tam také prednášky, takže vedovali sa turistom takto zahraničným a dozvedeli sme sa veľmi zaujímavé veci a bolo to ešte zadarmo, takže super, už vieme aj prečo hulákajú každé ráno o 4:30. No a je to vlastne kvôli tomu, že vtedy tá prvá rána modlitba, keď býva, tak vychádzajú prvé lúče, nie je východ slnka, potom je vlastne znova pri východe slnka a podľa rôznych fáz slnka
to prebieha až do večera. Tak túto reštauráciu môžeme rozhodne odporúčiť v Bahrajne. Super ceny a parádne lokálne jedlá. Odchádzame pomaly z Bahrajnu a chceli sme si skúpiť lístky, samozrejme, že nikto tu nie je, ale majú tu celkom zaujímavé modlitebné miesto priamo v práci. Tak toto sú asi naši spolucestujúci. No a cestovanie tu je fakt náročné. Každý tu hovorí niečo iné. Prišli sme sem asi pred hodinou, nikoho to nebolo, ale povedali nám, že autobus odchádza o 7. A potom iní nám zase povedali, že inokedy ceny nesedia na internete, časy nesedia na internete. A teraz tu budeme čakať, neviem ani koľko, ale dostaneme sa snad dneska naspäť do Saudskej. No a najhoršie je to, že my vlastne nevieme, kedy ten autobus má ísť, lebo čaká sa, že ešte na jedného človeka. Takže nemôžeme ísť ani odtiaľto preč, tak budeme tu čakať ešte ďalšie 2 hodiny asi. Tak to vyzerá, ale uvidíme. Náš pakistánsky kamarát nový nám kúpil ešte aj vodu. Chceli sme ísť do obchodu, ale nemali sme hotovosť. Sme späť v Damame, v Saudskej Arábii a ideme naspäť do Riadu nočným vlakom. The supplication that Prophet Muhammad, peace be upon him, used to say whilst traveling. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا. A vo vlaku nesmie chýbať ani miesto na modlenie. No ale aj niektoré časti Riadu sú riadne indické, podobne ako to bolo aj v Bahrajne. Tiež také trhy, špina, smrad. لحان الطلب معه وعاد فيها ولا فيها. Narazili sme na veľmi starú štvrť v Riade. Pravdepodobne sa to už bude búrať, ale je to zaujímavé vidieť tie hlinené stavby. Takéto štvrte som v Riade fakt nečakal. No veľmi biedné sú tu domy. Obrovské prekvapenie pre mňa teda. Akú štvrť sme náhodne našli. Každá diera je vyplnená odpadkami. Ako úplný hnus. A toto je posledná vec, čo si na výlete pozrieme. Celkom známa budova v Riade. No ale toto bola iba taká malá ochutnávka. Saudská Arábia. O nejaké 2-3 týždne sme tu znova na poriadne preskúmanie.